Volanie kurvám. Si dneska voľná? Vieš čo, nie, bielý a čierny sa rozdeľujú. Zrušila ma piča. Že či ma neosereš. Takže ľudia, dneska ideme na stránku amatérky.sk podtržítko erotická inzercia. Odporúčam. Mám tu pripravených 20 000 žien v mojom okolí. Prvá kurvička musí byť nejaká staršia. Musíme sa jej spýtať, že koľko sa u nej platí. Najprv normálna diskusia a všetko a hneď ako sa dostaneme do toho bodu, že nám bude veriť, tak začneme hovoriť pičoviny. Začneme hovoriť, že či nebola by nejaká zlavička, že nejsom cigáň a také pičovinky. Dobrá. Máme číselko a prvý inzerát. Áno? Čauko, si dneska voľná? Áno. Áno, vedeli by sme sa dohodnúť tak nejak o 18. 19. Tak to už tu nebudem. To už nie? A o koľkej by si mohla? Som tu do 15. Do 15. A zajtra nerobíš? Nie. Nie, Až nie. o týždeň. Až o týždeň? Áno. Takže o týždeň v stredu by si mohla O aj tak týždeň od pondelka. od pondelka. A vedela by si aj tak o 18. alebo tak? No keď prídeš v pondelok, tak áno. OK. A koľko sa platí? Tak ako mám vyzerať, je uvedené. Sekundičku, kúknem si. No veď si to prečítaj, A tak 20 môj minút. milý. Však pohode, už som sa na to kúkol. A prosím ťa, ako sa tie ceny, akože to je pre každého rovnako? Pre každého rovnako? Vieš čo, nie, bielý a čierny sa rozdeľujú. No tak v niektorých inzerátoch sa rozdeľujú biely a čierny. Zrušila ma piča. Začnem sa pýtať. Rovno sa na rovinu sa jej opýtam, že či ma osere. Proste, či ma osere. No, poďme. Prosím? Čauko, si dneska voľná? No dneska ale v kolik? Tak o 6. o 7. Tak to mě ale zavolej hodinu předtím, prosím tě. Hodinu předtým? Jo. Proč? Však ale ja si to potrebujem naplánovať, aby som vedel presne kedy. No tak to Ešte to nejakú dávám robotu potom teraz takhle mám. dopředu. A o také 18. by sa dalo teda? No tak zatím jako jo, ale jako když mě to nepotvrdíš hodinu předtím, tak ti to neslíbím, jo? A nemáš akože rezervácie? Ne, nemám takhle dopředu, ani nechci. Jaj, OK. Mohol No, by som protože na pak tak... nikdo nepřijde, takže jako já prostě nic takového si nedělám. Jasné. Mohol by som mať takú No. špeciálnu voľnú požiadavku? No nevím, zkusím to říct. Máš akože za priplatky nejaké požiadavky? Nevím co. Že či ma neosereš? Že či ma neosereš? Ne, Proč? no dnes nechci. Ja jebne, ty koko, to by fakt povedala, že ne. Ale Simi Strep 45 mi odmietla, že ma osere. Ja som fakt čakal, že ma Simi Strep osere. Či mi to vie spraviť, že z lásky. Že pekne z lásky, že inak to nechcem. Prosím. Čauko, Paulina. Si dneska voľná? Ano, kdyby si chtěl přijít. Fú, akože zaujímalo by ma, že či robíš aj o 6. Či to... Áno. Jo? Ano, A robíš aj rezervácie, že o 6. by si mi vedela spraviť rezerváciu? ano, na 18. hodinu teda, jo? Jo. A prosím ťa, vedela by si mi to spraviť tak, že z lásky, že proste, že nelen tak? To si na špatné adrese, zlato. Proč? To z lásky bys hledat někde do baru možná. Však najebeme sa Jo. spolu a bude to Já spolu? mám lásky dost. Hej. Mám lásky dost. Hej. Hej. A baví ťa táto práca? To víš, jo. Jo. Víc než cokoliv jiného na světě. Přesně tak. Přeju ti krásný den a hodně štěstí v hledání. Ježiš, Ahoj. ďakuj. Papa. Dobre, toto bola celkom milá. Na to, že robí kurvu. Akože, jak s nimi volám, tak normálne strácam argumenty, normálne strácam tie otázky. Že normálne sa ich bojím, ty kokot, že mi sem nabehne, ty kokot domov. Kiarky, čo sa spýtam Kiarky? Už viem.
mám doma dildo. A že proste takéto nalepovacie, vieš čo. A že či ma s ním vie pojebať. Že strašne ma to láka. Áno, tati. Andrejko, daj si 2 zemiaky na obed, dobre? OK. Čauko. Prosím ťa, robíš dneska? Kedy? O 6, dajme tomu. Potrebovať. Prosím? Potrebovať. Potom? Ne, akože nedá sa? A keby tak o takej... A nejdeš do piče. Možno teraz robí. Asi? Čauko, robíš dneska, prosím ťa? Áno, pracujem, ale až po obede budem voľná. Jasné. A môžem si u teba zarezervovať o 6. Dal by sa? Alebo ani pol hodinu predtým. Pol hodinu predtým musím volať? Áno, musíme to potvrdiť, áno. Jasné, dobre. A prosím ťa, máš aj také, že špeciálne služby? No, potom na mieste. Aha, OK. Dobre, papa. Kurva vyjebaná, jak si potom na mieste, asi ťa dobijem. Prosím? Že ti robíš dneska? Áno, robím. Áno, a do koľky prosím ťa robíš? Robíš tak, vedela by si mi zarezervovať, že o 6. Či? No, dá sa. Dobre, a prosím ťa, bereš aj také že špeciálne požiadavky, alebo také na čo? No, neviem, aké myslíš. No, vieš, ja by som chcel, no, to je mi to troška trápne, vieš, toto, lebo hámbim sa za to trocha, ale že či ma nemôžeš osrať, proste. Že čo ti ťa? Že či ma nemôžeš osrať. To nerobím. Prečo? Za príplatok. Za 100. Za 100 peniaze nie sú problém. Ne, fakt nie sú peniaze problém. Ale 100 asi max. Ale tak ja to ako nerobím za prvé. Nie? No a No a koľko to No, stojí? Počkaj, kúpim si to. Stojíš... Ty nemáš to tu napísané. Či máš? áno, tam sú ceny. 1 hodina 150 €. To znamená, že za 2 by si mi vedela dať tak za 300 2 € 2 hodiny. Lebo celú noc to je také, vieš, to už je také nudné, ale No ja Za- nemám 150 hodín. v tom je už aj taxík. Takže taxík už neplatíš. Ale to nechápem, ako to myslíš. 150 € v tom už je aj taxík, 1 hodina nechápem. Áno, Takže za hodinu to je? 150 alebo koľko je to teda za hodinu? za hodinu 150. No, takže za 2 hodiny by si vedela 300? Dobre, tak za 2 hodiny 300 a tak tie ďalšie špeciálne požiadavky to ti radšej nebudem hovoriť teraz, ale poviem ti ich potom, dobre? Zoberiem si pre istotu viac peniazy. Dobre, papa. Ahoj. Ja som sa v strede tak dosral, ja som jej nemohol povedať, že či ma vyšváca, ty kokot. Lebo kámo, to je divné, to by nespravila, či? Renata v aute to už mali? Ty kokot, Nuruanka. Pýtam sa jej, že ak to bude najlepšia jebačka, ako kedy v živote mala, že či mi dá zľavičku. Ešte raz? Že či robíš dneska? Áno. Áno, a vedeli by sme sa dohodnúť tak o 6. Lebo nechápem tomu troška, lebo že od 1 rána do 23. Nechápem. Ale že či teda o 6. by si mohla. No jasné. Dobre, a vieš ma tam aj zarezervovať, lebo však chcem vedieť. No dobre, na 6 budem počítať s tebou. Vieš, že sa nachádzam? Však vo Veľkom Krtiši. Ja som od Krtiša ešte 20 minút smerom na Šahy, ja som na chalupe. Jaj, na chalupe? A to tam budeme akože sami? No a koho by si tam ešte chcel? No ja neviem, však keď hovoríte na chalupe, no tak ja neviem. Som trochu Tak asi nikde zmetený. musím bývať, nie? Či? Jaj, ja som pochopil na chalupe, že u babky, alebo tak, no dobre, nerieš. Dobre, a prosím ťa, mám takú otázočku, že Čo, počúvam. ak to bude, že najlepšie v tvojom živote, že fakt, že najlepšie, tak dáš mi zľavičku, 20 €? A ty si ako, čo myslíš, že kupuješ jablčka, alebo čo? No nie, ale akože, tak Koľko by... máš rokov, prosím ťa? 21? A ty mňa Nie, to chceš je jedno. do extázy, hej? No a čo?
Však 21, mohlo by to byť najlepšie. Dobre, tak počúvaj, keď Však ty by si mala platiť ešte mne. Ty by si mala platiť ešte mne. Ja som ten mladší. Áno, tak dobre, láska, príď a dám ti to zadarmo, jo? OK. Dobre, Dobre, dobre. tak volaj pre to 6, áno? OK, papa. Papa. Kámo, cítim sa jak boh. Práve som si vybavil zadarmo jebačku s Alexandrou 40 z Veľkého Krtiša. Zadarmenko mi to dala. Normálne. Ježi, koľko máš? Ja som tam spankal, že poviem, ja som najprv chcel povedať, že mám 18, ale to by bola pičovinka. Čauko, prosím ťa, do koľkej robíš? Teda respektíve, že či máš o 6 voľno. No, to si zavolaj, ja neviem, o 5. o pol 6. No dobre, ale ja som ti zavolal tak skorej, lebo potrebujem si to vybaviť. Ty tam máš na nejaký rôzny čas to. No a že či sa do toho ráta, lebo ja mám tak troška problém s erekciou a že či sa proste do toho bude rátať aj to, proste, kým sa mi postaví, chápeš? Však jasné, že ja to si... A jak to? To si mám predhoniť? Dobre, pozdravujte. A voláme, že či môžem pri tom ťahať za vlasy, že keď je odškodnený nejaký vlas, či je to bude vadiť. Čauko, prosím ťa, dneska robíš? Ja robím dneska, áno, No, však máš to napísané, že robíš do 7, že či by som mohol dojsť od takej 6 do 7, či už máš rezervované? Niečo tam mám o 6, áno. Dneska tam máš o 6, ale také Áno, 5, o 5. O 5, áno. OK. A prosím ťa, lebo vidím tu proces fotiek, alebo tá hlavná fotka, ty nemáš vlasy? Či máš vlasy? Či... Ako? Akože len tak sa pýtam, len, že či máš vlasy, lebo túto z fotky, no neviem. Počkaj, vidíš môj profil, alebo ako? Vidím tvoj profil, ale proste na tej prvej fotke, vidím tam jednu fotku. Lebo proste mám, pokazaný notebook, ale to je jedno, ale že či... No, že či máš vlasy proste. Nie, nebola som na chemoterapii. OK. A bude ti vadiť, keď ťa proste pri tom chytím za tie vlasy a troška potiahnem? Ako počkaj, áno, nerozumiem. No normálne, že proste keď to budeme robiť, vieš, takže či ja proste môžem potiahnuť za tie vlasy. No môžem? Dobre. Mám na fotkách hlboko vlasy, takže pozeral. Nehovorím, nebola som. Dobre. Keď bol u mňa okopatý, ktorý bez úplne bol. Dobre. Poď aj taký, no. No a prosím ťa, jak starých bereš? Nejakú stupnicu máš, že jak starých bereš? Ako? Že či máš nejakú stupnicu, že jak starých bereš? Však dospelých ľudí, nie? No však dospelých, ale že dokoľko? To ti je jedno, či? Akože jedno, však chodia mi úplne v normálnom veku a v normálnej kondícii. Takže čo? Akože, lebo toto nie je ani tak pre mňa, akože ako pre kamaráta, lebo akože ja tieto veci nerobím, ja mám ženu, všetko, ale kamarátovi to vybavujem na narodeniny, nerieš, prosím ťa. A on má 55. A to vadí, keď volám ja? Aj keď tam niečo po obede a medzi tým ešte budú volať, lebo to sa roztrhne v rente už o 4. Nie, ak kamarát nezavolá ten, kto má prísť, nech zavolá, v opačnom prípade nie. Nie som odkázaná na nejakých pár 50, pár 80, pár 100 eur, nie som odkázaná na to, hej? Čak, ale 55 rokov máš, že či môže? To je tá otázka. Predstav si, že som tvoja, no to nie je jedno. Kamarát zavolá, nebudeme sa... Ale však nie je to jedno, že či volám ja alebo on, však dojde on, ne ja. Ja však ne... Chod do piče. Ty koko, nebudem mať jebačku, čo teraz budem robiť, ne? Sladká Milf 49, poďme ďalej. Či pri tom môže mňaukať. Proste ideš a ona, že či môže pri tom robiť, že chápeš? Čauko, prosím ťa, dneska robíš? Áno. Jasné, dobre. A vedela by si mi zarezervovať o takej 6? Alebo treba volať hodinu pred, alebo tak, neviem. Pol hodinu pred mi stačí, dobre? Pol hodinu pred? No ale ja volám ešte kvôli tomu, lebo však potrebujem proste, mám takú požiadavku a zatiaľ mi nikto nesplnil. No, môžem povedať? No. No, že či by si vedela pri tom tak, že mňaukať.
Aj hávkať by som vedela. Aj hávkať? Dobre, tej. Dobre. Kámo, bude mi hávkať pri tom. Debilko, chod do piči. Dohnám amatérky, stačilo mi. A keby ste chceli part 2, ktorý bude asi viac naložený, budem si viac otázok pripravovať, tak napíšte mi to dole do komentárov, pošerujte kamarátovi, aby sa tiež zasmial na tomto krásnom dieli, kde mám vybavenú jebačku v veľkom krtiši. Takže ak by ste niekto chceli využiť, kľudne povedzte, že ste volali a choďte si zadarmo zajebať, ak máte 21 a tak. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.